Prichádza čas sejby a ty opäť robíš tú istú fatálnu chybu. Sadíš semená uhoriek, melónov a dýň, no už v tejto sekunde ich vlastnými rukami zabíjaš. Tvoja úroda je odsúdená na zánik skôr, ako vyklíči. Pamätáš si na svoje minuloročné priesady? Boli tenké, bledé, padali na stranu a umierali. Prestaň obviňovať zlé semená alebo počasie. Problém je tvoja diletantská práca. Dnes ti ukážem krutú pravdu, ktorú ti predajcovia drahých substrátov a hnojív nikdy nepovedia. Ukážem ti, ako tvoja prehnaná starostlivosť a chémia doslova drvia tvoje rastliny. Ak si myslíš, že stačí kúpiť najdrahšiu zeminu v obchode, nasypať ju do kelímka a zaliať litrami vody, si na omyle. Takto nevyrábaš záhradu, ale smrtonosný močiar pre korene. Priprav sa na tvrdú lekciu. Zahoď svoje staré, nefunkčné metódy. Dnes ťa naučím, ako vypestovať oceľovo silné priesady. Ak nebudeš počúvať, tie semená môžeš rovno vyhodiť do koša. Najväčší podvod, ktorému slepo veríš. Že semená uhoriek a melónov potrebujú pred výsevom plávať celé dni v chemických stimulátoroch. Kupuješ predraženú chémiu, ktorá tie krehké zárodky len popáli. Namáčaš semená do vody na 48 hodín? Gratulujem, práve si ich utopil. Semeno bez kyslíka sa zadusí, ďalšia hlúposť je sadenie do čistej rašeliny. Táto huba nasaje vodu, drží ju ako špongia a koreňový systém tekví. Vidíš ten biely povlak na povrchu pôdy vo svojich kvetináčoch? To nie je hnojivo, to je pleseň. Pleseň, ktorá vzniká z tvojej posadnutosti neustálým polievaním. Korene uhoriek, melónov a dýň sú extrémne citlivé. Oni nepotrebujú tvoju lásku a hektolitre vody. Potrebujú vzduch. Ak im ho zoberieš, zoberú ti úrodu. Čo sa presne deje pod zemou, keď spravíš chybu? Predstav si, že ťa niekto drží pod vodou. Presne to robíš svojim rastlinám, keď preleješ substrát. Ako náhle sa vytlačí zo zeme kyslík, prichádzajú patogény. Hniloba koreňového krčka, známa ako čierna noha, je neúprosný zabijak. Zničí tvoju rastlinu za pár hodín. Tvoja sadenica padne, ako by ju niekto podťal. A ty sa len bezmocne pozeráš a bežíš do obchodu kúpiť ďalšiu zbytočnú chemickú zbraň. Zastav to šialenstvo. A čo robí tvoje teplo z radiátora? Vyklíčené uhorky a melóny nepotrebujú saunu. Majú málo svetla a ty im dávaš 25 stupňov. Výsledok? Vytiahnuté, zdeformované nite. Rastlina všetku svoju energiu investuje do stonky, aby našla svetlo. Na korene kašle. Máš tak rastlinu, ktorá vyzerá ako špageta a nemá silu ani na jeden jediný kvet. Zabudni na všetko, čo si doteraz robil. Ideme od začiatku. A tentoraz to spravíme brutálne správne. Žiadne kompromisy. Prvý krok – substrát. Vyhoď tú čistú čiernu hlinu. Budeš miešať. Kúpiš perlit a zmiešaš ho so substrátom v pomere 50:50. Počuješ dobre? Polovica tvojho kvetináča musí byť perlit. Len takto zabezpečíš, že voda okamžite odtečie a ku koreňom sa dostane životne dôležitý kyslík. Substrát musí byť ľahký ako pierko a dýchať. Krok číslo 2. Príprava semien. Vykašli sa na chémiu z plastových fliaš. Ak chceš mať istotu, použi obyčajný, trošku vlhký vatový tampón. Zabal semená uhoriek a melónov do vlhkej vaty, vlož do mikroténového vrecka a daj na teplé miesto. Presne na 24 až 48 hodín. Ani o minútu dlhšie. Ako náhle uvidíš malý, milimetrový biely chvostík, okamžite s tým do zeme. Žiadne čakanie na dlhé korene, ktoré pri sadení nevyhnutne zlomíš. Ty nie si chirurg. Ak sadíš suché semená, je to rovnako dobré. Zasad ich na ležato, 0,5 cm do správne namiešaného substrátu a jemne zatlač. Žiadne utláčanie na kameň. Krok číslo 3. A toto si zapíš za uši. Zníženie teploty. Keď semeno vyklíči a ukáže sa prvý zelený lístok, musíš okamžite zasiahnuť. Rastlina vyžaduje chladový šok. Presuň ju na miesto, kde je 16 až 18 stupňov. Tým zastavíš rast stonky a donútiš rastlinu budovať masívny koreňový systém. Ak to neurobíš, teplo ju prinúti vytiahnuť sa do výšky. Potom ju môžeš rovno vyhodiť. Korene musia rásť, nie byľ. Rozumieš?
A teraz ten najdôležitejší bod. Zalievací režim. Prestaň behať s krhlou každý deň ako psychopat. Uhorky a melóny sa zalievajú len keď je povrch suchý ako prach. Chyť kvetináč do ruky. Je ťažký? Nezalievaj. Je ľahký ako pierko? Vtedy je čas na vodu. Toto jednoduché pravidlo zachráni tvoje rastliny pred čiernou nohou. Voda, ktorou zalievaš, nesmie byť ľadová z vodovodu. Tým zabiješ rastlinu rýchlejšie než mráz. Používaj výlučne odstátu vodu izbovej teploty, ideálne 25 stupňov. Žiadne postrekovanie na listy, počuješ? Žiadne rosenie. Melóny a uhorky nenávidia vodu na listoch. Spôsobíš im len plesne a choroby. Vodu leješ výlučne ku koreňom. Svetlo je tvoj ďalší nepriateľ, ak ho je málo. Ak nemáš južné okno, okamžite kúp fitolampu. Ak ju nekúpiš, nesťažuj sa, že máš slabé sadenice. Tvoje priesady potrebujú 14 hodín svetla denne. Nie 8, nie 10. 14 hodín plnej paľby. Inak nedokážu fotosyntetizovať a budovať bunkovú štruktúru. A čo hnojivo? Kedy začať hnojiť? Zabudni na to prvých 20 dní. Semenu má v sebe dosť energie a čerstvý substrát tiež. Nepchaj tam chémiu, kým nemusíš. Až keď rastlina vytvorí tretí pravý list, môžeš pridať polovičnú dávku prírodného hnojiva. Polovičnú. Ak dáš celú dávku, spáliš tie mladé biele korienky na uhoľ. Veľkosť kvetináča je kritická. Uhorky a melóny neznášajú presádzanie. Ich korene sú krehkejšie než sklo. Zasaď ich rovno do pol-litrového pohára a nechaj ich na pokoji. Ak sa pokúsiš rozsádzať malé rastlinky s odhalenými koreňmi, zabiješ polovicu z nich. A tá druhá polovica bude týždeň stáť a odmietať rásť z utrpeného šoku. Takže zhrňme si to. Extrémne vzdušný substrát s perlitom, kontrolované klíčenie bez utopenia, chladový šok na zastavenie vyťahovania a polievanie iba na sucho. Ak spravíš toto všetko presne tak, ako som ti nakázal, uvidíš zázrak. Tvoje priesady budú vyzerať ako z katalógu. Pevné, so stonkob hrubou ako ceruska. Budú mať temne zelenú farbu a masívny koreňový systém, ktorý pri výsadbe von exploduje do zeme a okamžite začne pumpovať živiny. Výsledok? Namiesto žltých chorľavých rastlín budeš zberať úrodu po vedrách. Obrovské šťavnaté melóny a chrumkavé uhorky, ktoré ti budú susedia závidieť. Prestaň byť záhradkárom amatérom, ktorý len bedáka nad zlým počasím. Vezmi to do vlastných rúk. Odoberaj tento kanál a ukážem ti, ako premeniť tvoju záhradu na továreň na jedlo.